Hudobný fond jednak vydáva noty. Tie noty vydáva na základe licenčných zmluv. A to je hlavne z oblasti vážnej hudby. Ale vydávame aj napríklad inštruktívnu hudobnú literatúru, aj keď v menšom počte. Primárne sme zameraní samozrejme na tú umeleckú oblasť, to znamená na napríklad orchestrálne diela slovenských skladateľov, ale aj komorné, samozrejme. Zvukové nosiče, ktoré Hudobný fond vydáva, sú primárne zamerané na oblasť vážnej hudby a na oblasť jazzu. V oblasti vážnej hudby sú primárne zamerané na slovenských autorov, samozrejme. Je to najmä súčasná hudba, teda hudba súčasných slovenských autorov rôznych generácií. Snažíme sa samozrejme o takú vyváženosť jak mladej nastupujúcej generácie, tak staršej generácie a niekedy vydáme aj CD už nežijúceho slovenského autora. Z pohľadu poslucháča naše tituly podľa mňa sú určené v tej jazzovej oblasti fanúšikom jazzu, fanúšikom súčasnej jazzovej scény domácej a z oblasti vážnej hudby takisto poslucháčom súčasnej, prevažne súčasnej vážnej hudby s tou orientáciou na domácu tvorbu, teda slovenských autorov. To znamená poslucháči, ktorí chodia na koncerty toho svojho žánru, tak tí si určite nájdú tie tituly svoje. Najjednoduchšou formou, ako kúpiť naše nosiče, je prostredníctvom našej stránky Muzika Slovaka, čo je muzicaslovaca.sk, jedno slovo Muzika Slovaka. Na tejto stránke je zriadený e-shop, cez ktorý sa tieto tituly dajú pohodlne nakúpiť z obývačky, ale samozrejme je možnosť navštíviť aj našu kamennú predajňu, kde okrem našich titulov máme aj iné tituly iných výrobcov a vydavateľov a v tejto predajni si môžu zakúpiť či už nosiče alebo noty. Predajňa je na Medenej 29 v Bratislave.